Takže čaute ľudia, moje meno je Marian Kaduch a vítam vás u Happy Wheels, šťastných koliečok. Weekend, tak si pustíme do prvého levelu. To už mi bude stačiť. Oh, fucking. Ja som to dal. Tak si teraz skúsime Blade Rider. No, už mám predtočené jedno video z Flička. Že jedno pôjde, jedna je tu dneska. Večera, druhá až zajtra. To ma zabil už. To ma je zaujímavé level. Cigán. Ha. Zapichol do seba sekerku. Ty hovado tlusté. On chodí bez noh. Čo je? Ty cigán. Ty černoch tlustý. On ma zabil. Zaujímavý level, ľubí sa mi. Ruka hlavne, že sa toho drží. Dneska som stihol druhý diel už natáčať napriek tomu, že sme boli na koni. To je co? Ty kokos. Tak to bolo ninjovské. To som od neho nečakal. Rozdrv ho. Tlušťo ho. Gymnastu. Hodí mi ho. Karatista. Neviem, čo robí. Druhý gymnasta. Detko na vozíčku skoro. Detko bez nohy. Špek. Ovocie. Dežerlo. Všetko rozdrvíme. Máme 23 fps. Jak to rozdrvíme, to nie. A je to tá čo bola. Gymnasta. Vyplní. A bude tá veľká okuľa za tým. Keď sa skončí. Prežije všetko. Umestí sa aj do malej uličky. Je tam. Super. Skúsime si dať harpóna ráno. No, PewDiePie. Už som dostal. Len to bol stylbec, aspoň good, aby som dostal. Ja som PewDiePie, vyhral som, to bol skús, myslím, že je víťaz. Danger Zone saves. Nebezpečné. Super Mario.
Au. Tam bolo. Nebolo ukázané nič. Skoro. No, ja som to videl. Ten není hezký. To je hovadina, to nejdem hrať. Pink Good Cat. Skúsime. Oh, what? Ja dobehnem. Aquila. Rozdrtím vás mojimi drapami. Poklonte sa mačičičke. Ňo! Ňo! Ja som mačička! Jo! Mňau! Musím skúsiť hádzať. Trafím sa ho. 20. Niečo. Keď ho trafím, tak 24 ľudí spadne. Je všetko? Super. Skúsime toto. I'm sorry za to, že tak kašlem. Fast by mohol napísať. Ešte raz to skúsim. Slow. Keď idem pomaly, tak to padnem. Čupráku. Nebudem to počúvať, ser, na teba. To čo som prišiel? O brucho. Ako to je možné? Botlerán. Mentos plus kola. Jej, Ment 97. Oh fucking. Bolo nejaké divné. Ja som myslel, že do tej kofely sa trafiť. Mentos plus kola. Toto tam išlo. Tak. To vykypí. Kill Justin Bieber, to si dáme. Ale ja nemám potuchy, koľko už natáčam. What? 8 minút asi. Kill Justin Bieber. Dáme Toby Rocks. To nemám rád určite. Nobody. No. No. Nothing. Sa nedá. Nothing. You is kill me, ty prasco tučné. Jo, ja som to dal. Prasco tučné. Budeme kill Justin Bieber. Debilek. Baby, oh, like baby. Neviem spievať, ja ho neviem, kto to je. Ej, fucking, motherfucking. Yes, ja prídem, keď sa to načíta, tak zatím. Ok, sme späť a sa nám to načítalo. Heart of Murder. Srdce zavraždenému. Teď urobím niečo, čo sa nemá. Wow, ultra epic. To by som neurobil. Ja. Krv.
Arm. Ono sa to vrátilo. Ono to podváda. Zabili dědečka. Jo! Je tam. Je to tam. Já jsem Spy vs Zombies. To si zkusíme a... Ak to bude krátké, tak dáme ještě jedno. What? What the heck? Motherfucker. Motherfucking. Fucking dude. Autor. Indiana Jones a to bude predne všetko. Takže dajme si Indiana Jones. Mám jedno video predtočené. Ale ešte jedno pôjdem dneska natáčať, jak stihnem. A už budem mať dlho pokoj. Indiana Jones. Tak. Ja sa na to vyseriem a... Tak čus.